Večer prídeš, mamička? Pravda, že budem sa ponáhľať. Mama ti večer pripraví prekvapenie. Áno. Ale iba ak budeš pekne papať. Však, mamička. Veru tak. Je to veľmi statočný chlapec. Tvoje dieťa, moje dieťa Šeherezáda. Nemysli len na neho. Sestra moja pekná, choď do práce. Pán Boh ti pomáhaj. Čože? Pán Boh ti pomáhaj a nám všetkým. To on pomáha? Pekne sa naraňajkuj. Máš tu samé dobroty. Všetko spapaj. Dobré ráno. Dobré ráno, moja. Ideš od Kána? Už je v normálnej izbe? Áno. Som naozaj veľmi rada. Ďakujem, Benu. Po 3 týždňoch som prvý raz vyobímala syna. Vieš, ako mi to chýbalo. Aké krásne šaty. Páčia sa ti? Sú krásne. Prečo ich tu máš? Večer niekam ideš? Ale máčania sa vrátili. Ideme na večeru. Ty tam musíš byť? Musím. Šeherezáda, nie sú tie šaty veľmi odvážne? Nie, podľa mňa vôbec. Takže pán Kerem mi nepovie... Nepovie čo? Je to pracovné, nepovie, že som sa vyparádila. Ale čo by povedal Benu moja? Buď pokojná. Almáčania sú v hoteli. Prehliadku staveniska sme nechali na zajtra. Dnes majú prechádzku po Istambule. Sprievodcu máte? Samozrejme, ide ich vyzdvihnúť do hotela. Lebo o 11. ich berie do paláca Dolmabahče. Užívajú si. Sú to naši zákazníci. Len nech si užívajú. Keď sme boli u nich, nik nám mesto neukázal. Ale nebolo tam ani čo pozerať. Na večeru máte rezerváciu. Áno, fajn. Čo ťa trápi? Tie šaty sú až príliš slávnostné. Ale vôbec nie, sú krásne. Mala som si vziať iné. Benu, nepreháňaj. Ako by si na pracovnú večeru išla prvý raz. Máš pravdu, preháňam. Páči sa ti niečo? Neviem si vybrať. Kúpila by som mu celý obchod. Ale nerozhadzuj. Jej, oslík, ty si ale milučký. Môžete mi to prosím zabaliť? Samozrejme. Ďakujem. Áno, pani. Áno, Benu. ďakujem. Prosím ťa, čo to robíš? Nemala si mu nič kúpovať. Nestaraj sa. Môžete sa poponáhľať? Ešte musím ísť do kaderníctva. Pozri sa na mňa. Už to je. Ďakujem. Gani, daj si. Dnes si nešiel do továrne? A na čo? Tam si ani nesadnem. Aj Burhan sa tvári čudne. Bože, prečo to robí? Čo ja viem, hneď mi rozkazoval ber toto, ťahaj tamto. Vieš, on rád zneužíva ľudí. Nechápem, ako to s nimi vydržíš. Nemám na výber. Gani? Ty sa tu ešte dlho zdržíš? Nie, nemyslela som, aby si odišiel. Práve naopak. Zostaň tu stále. Prečo? Som strašne sama, Gani. Naozaj, cítim sa taká sama. Všetci do mňa len vrtajú. Ani za lik Kemala nemám nič. Zostala som v rukách skúpeho svokra a sliskej svokry. Bol by si môj spoločník, ha? Nechoď. A čo im mám povedať? Čo ja viem? Vole, čo vymyslíme. A tá Zaska ide. Gani, keď budeš hladný, povedz Nimed, nech ti niečo pripraví. Ja sa asi vrátim až večer. Dobre, teta Nadide. Mama?
Vyzeráte elegantne. Kam idete? Nevestu Agirnasliovcov operovali. Počkajte, a ja idem. Mám Golden veľmi rada. S tebou pôjdem inokedy. Nenechaj svojho brata samého. Ale on si posadí aj sám. Inokedy. Ak tá ide k Agirnasliovcom, zjem kafu. Aká som? Beno, si prekrásna. Si veľmi pekná. Keď sa niekto na teba pozrie, povie si, táto sa ide stretnúť so svojím drahým. Nehovor, neprehnala som to. Nie, moja milá. Vôbec nie. Si pekná, Benu, a to je zlé? Ďakujem ti. Kedy pôjdeš za Kánom? Keď odíde pán Onur. Zasa by hundral, že je 6 hodín a už idem. Po ňom pôjdem aj ja. Nenechaj ho dlho čakať. Najskôr odovzdám toto. Nech vidí, že som niečo spravila. Veľa šťastia. Ďakujem ti pekne. To sú nové? Aké sú? Pekné. Kde si ich kúpil? V Berlíne. Koľko ich už máš? Asi tak 170. Čo si ty zač? Ľudia zbierajú známky a ty? Čo som včerajší, známky sú už história. Áno. Dobrý večer. Pán Onur, chceli ste vidieť ten krajinný plán. Nepozriete sa na to? Zajtra to spravím. O chvíľu odchádzame. Dobre, ako chcete. Tak ja na tom ešte budem pracovať. Nemáte čas. O 10 minút musíme byť v garáži. Nechápem, prečo? Nurhayat vám nepovedala? Čo? Na tej večeri s Almátčanmi budete aj vy. Ja? Ale ja o ničom neviem. Asi na to zabudla. Rýchlo sa pripravte, odchádzame. A ak by som nešla? Prečo? S projektom Alma Ata nemám nič spoločné. Ale je to projekt Biniapi, pani Šehrezáda. A aj preto, že ste v Biniapi jediná ocenená architektka, je tak? Babička moja. Povedz to ešte raz. Babička moja. Ale už neplač. Babička obetuje za teba. Dieťatko moje. Nech Boh aj môj život pridá k tvojmu. Poďte na chvíľu von. Babička neodíde však. Tu som. Kým neochutnám tvoju tortu, neodídem. Jahňatko moje. Kedy príde mama teta Mihribán? Každú chvíľku. Už je na ceste. Keď príde, sfúkneme sviečky. A dáme si z tvojej torty. Potom si zaspievame. Povedala som laj, laj. Povedala som poleškaj do červenej rúže, krásne sníčky posnívaj, krásne sníčky posnívaj.